Vítaj v Mabáku. Dané sú dve rovnobežné priamky určené rovnicami. Y rovná sa 2x minus 10 a y rovná sa 2x minus 8. Vypočítajte obsah štvorca, ktorého dve protiľahlé strany ležia na daných rovnobežných priamkach. Aby som mohol tieto priamky zobraziť do súradnicovej sústavy, z každej si vyčíslim dva body blízko nuly. Prvá priamka y rovná sa 2x minus 10 dá y nulové vtedy, keď x sa bude rovnať 5 a ten ďalší bod bude pre x o 1 zväčšený, čiže 6 a y bude 2. Ten istý spôsob použijem pri priamke y rovná sa 2x minus 8. Ak chcem y mať nulové, tak x sa musí rovnať 4 a potom ďalší bod x zväčším o 1, čiže na 5 a y bude 2. Keď si tieto priamky podľa tých bodov, ktoré sme si vyčíslili do tabuliek, zobrazíme do grafu, tak získame dve rovnobežné priamky, jednu modrú, jednu fialovú, podľa toho, ako som si zvolil farby pri ich zápise. Vidno, že sú rovnobežné a teraz ideme hľadať obsah štvorca medzi nimi. Ak dve strany štvorca, ktoré sú oproti sebe, ležia na tých dvoch priamkách, tak tie zvyšné dve strany musia byť na dané priamky kolmé a tým pádom musíme hľadať vzdialenosť týchto dvoch priamok, aby sme stranu štvorca vedeli vyčísliť. Aby sme tú stranu štvorca odhalili, využijeme Pythagorovú vetu. Vieme, že priamky po osi y sú od seba vzdialené dva dieliky. Vieme, že priamky na osi x sú od seba vzdialené jeden dielik. A otázkou je, koľko sú od seba vzdialené dva body, ktoré sme v priamke určili. Povedzme na tej fialovej. Z Pythagorovej vety je jasné, že to je odmocnené z 5. Využijeme vlastnosť podobných trojuholníkov a pomôžeme na to neznámy uhol φ, ktorý nebudeme ani vyčíslovať, ale pomôže nám v tom, keď si narysujeme alebo nakreslíme alebo načrtneme menší trojuholník podobný tomu väčšiemu pod jeho jednu odvesnú, tak získame ten istý trojuholník, ale s menšími stranami, kde strana n je veľkosť strany štvorca, ktorú hľadáme, strana x bude neznáma, ktorú musíme vypočítať a strana 1 je tá istá, čo z veľkého trojuholníka tu poznáme. A teraz nevyužijeme funkciu sinus, pretože by sa nám to mierne skomplikovalo, využijeme funkciu kotangens. Nebudeme potrebovať vôbec počítať tento uhol, potrebujeme len tie pomery, keďže trigonometrické funkcie sú o pomeroch dĺžok strán v trojuholníkoch. Kotangens uhla φ z veľkého svetlozeleného trojuholníka je pomer 1 ku odmocnenie s 5. Kotangens uhla φ z toho menšieho tmavozeleného trojuholníka je x lomeno 1. A teraz tie dva kotangensy už len porovnáme, pretože musia byť zhodné. Čiže kotangens φ rovná sa kotangens φ a to je 1 lomeno odmocnenia z 5 sa rovná x lomeno 1, čo je pre x hodnota 1 lomeno odmocnenia z 5. Ostáva vyčísliť neznámu n, čo je dĺžka strany štvorca a na to využijeme Pythagorovú vetu. Jednotka je prepona, n-ko a x-ko sú odvesní. Dosadíme, čo vieme, x-ko poznáme, jednotku poznáme, n-ko nepoznáme. N-ko tým pádom bude odmocnina 1 minus 1 petina, čo je v podstate odmocnina zo 4 petín a to vychádza 2 lomeno odmocnina z 5, čo je po zaokrúhlení nejaké trochu šialené desatinné číslo, z ktorého si zapíšeme len 4 desatinné miesta. Obsah štvorca jednoducho vypočítame tak, že to dáme na druhu a to vychádzajú presné 4 petiny. Aby sme mohli zadať výsledok do maturitného testu, respektíve do testu na generálnej skúške, tak to premeníme na desatinné číslo, čo je 0,8 a to je výsledok. Ešte to overíme pomocou Wolfram Alpha, pretože keď sa doma pripravuješ na maturitnú skúšku, tak môžeš používať akékoľvek nástroje na to, aby si to pochopil alebo pochopila. Potrebuješ nejaký bod z jednej priamky a rovnicu druhej priamky. No a počkáš na výsledok, čo je presne hodnota, ktorú sme vypočítali. To dáš na druhu a máš výsledok do danej úlohy. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber, pošli toto video kamošom, kamoškám, o ktorých vieš, že sa im to hodí a potrebujú to. Čau.